Dobrý deň, ahojte. Dnes pôjdeme celý pozdrav slnku stále dokola, aby ste si zafixovali sekvenciu pozícií a tiež ich vedeli urobiť rýchlo a zdravo. Celý čas budeme voľne dýchať nosom. Pozícia hora. Ruky spojené pred hrudníkom. Pozor na pozíciu pred lakti a lakťou. Často sa stáva, že lakte padajú dole. Lakte aj plecia sa ťahajú do strán. Lopatky v neutrále. Dvihneme ruky nad hlavu. Pozícia vysoká hora. Lakte aj plecia sa ťahajú do strán, lopatky v neutrále, gumený pás medzi vnútornými okrajmi. Ruky necháme klesnúť popred hrudník. Rozpojíme, položíme dlaňami na stehná. Pozícia rovný chrbát. Predkloníme sa. Pozor na chvostík, aby nevybehol dohora. Panva, hrudník aj hlava sú stále v neutrále. Pozícia rovný predklon. Lakte sa jemne poza chrbát ťahajú k sebe. Jedným pohybom sa vrátime do vystretia a vystrieme ruky pred sebou. Pozícia doska. Pozor na vyhrbenie. Plecia sa stále ťahajú jemne do strán. Gumený pás medzi lopatkami. Predstavíme si, že je pred nami stena, ktorú chceme odtlačiť. Teraz pokrčíme lakte a pritiahneme ich k hrudníku. Na záver pohybu budeme mať v lakťoch 90 stupňový uhol. Pozícia nízka doska. Ramená smerujú kolmo dole, predlaktia sú paralelne so zemou. Dlane smerujú dopredu, prstami nahor. Predstavíme si, že nám do dlaní tlačí stena. Ruky položíme za seba na stoličku. Zatlačíme prstami do stoličky. Pozícia kobra. Zrušíme hrudný záklon, dvihneme ruky nad hlavu, ako keby sme chceli dlaňami zatlačiť do oblohy. Pozícia strecha. Ruky klesajú pri tele. Prejdeme do rovného predklonu. Lakte sa ťahajú poza chrbát k sebe. Vrátime sa do vzpriameného sedu. Pozícia rovný chrbát. Otvoríme ruky do strán, dlaňami nahor, dvíhame ich nad hlavu, spojíme dlane. Pozícia vysoká hora. Ruky necháme popred hrudník klesnúť. Pozícia hora. A ideme znovu. Ruky nad hlavu, pozícia vysoká hora. Pozor na plecia vybehnuté dohora. Ruky popred hrudník klesajú. Rozpojíme dlane, položíme na stehná. Pozícia rovný chrbát. Plecia od seba, lakte k sebe, gumený pás medzi lopatkami. Celý trup naklopíme dopredu. Pozícia rovný predklon. Pozor, aby chvostík nevybehol dohora. Lakte sa stále ťahajú k sebe. Jedným pohybom vrátime trup do vystretia a vystrieme ruky pred hrudníkom. Dlaňami otláčame stenu. Pozícia doska. Pozor na lopatky, aby nešli od seba, a na plecia, aby nevybehli hore. Pokrčíme lakte, ruky ťaháme popri tele k hrudníku. 90 stupňový uhol v lakťoch. Pozícia nízka doska. Do dlaní nám tlačí stena. Ruky za chrbát, zatlačíme do stoličky, otvoríme hrudník. Pozícia kobra. Pozor, panva drieková chrbtica sú v neutrálnej pozícii. Zrušíme hrudný záklon a vystrieme ruky dlaňami k oblohe. Pozícia strecha. Pozor na plecia, ťahajú sa do strán. Ruky popri tele dole na stehná. Trup do rovného predklonu. Lakte pri tele, ťahajú sa poza chrbát k sebe. Spriamime sa, pozícia rovný chrbát. Otvoríme ruky dlaňami nahor, dvíhame, spojíme nad hlavou. Pozícia vysoká hora. Ruky necháme klesnúť pred hrudník. Pozícia hora. Ruky nad hlavu, pozícia vysoká hora. Pozor na plecia, ťahajú sa dozadu a dole. Ruky popred hrudník klesajú, dlane na stehná, pozícia rovný chrbát. Plecia od seba, lakte k sebe, gumený pás medzi lopatkami. Celý trup nakloníme dopredu, pozícia rovný predklon. Pozor, aby chvostík nevybehol dohora. Lakte sa stále ťahajú k sebe. Vzpriamime sa a vystrieme ruky pred hrudníkom. Dlaňami otláčame stenu. Pozícia doska. Pokrčíme lakte. Ruky ťaháme popri tele k hrudníku, 90 stupňový uhol v lakťoch, pozícia nízka doska. Do dlaní nám tlačí stena.
Ruky za chrbát, zatlačíme do stoličky, otvoríme hrudník, pozícia kobra. Sme v hrudnom záklone, panva zostáva v neutrále. Zrušíme hrudný záklon a ruky vystrieme dlaňami k oblohe. Pozícia strecha. Pozor na plecia, ťahajú sa do strán. Ruky popri tele klesajú dole na stehná, trup do rovného predklonu. Teraz sa vzpriamime, pozícia rovný chrbát. Otvoríme ruky dlaňami nahor, dvíhame, spojíme nad hlavou, pozícia vysoká hora. Ruky necháme klesnúť popred hrudník, pozícia hora. Ak máte čas a chuť, prejdite si dnešnú lekciu ešte raz. Zajtra pokračujeme ďalej. Pôjdeme celý pozdrav slnku, tentokrát už v rytme dychu. Teším sa na vás.